Jak to funguje? Ja ty vole. Okej, no, to je to prstu, tak to bude funny. No, podľa niekoho to nemôžeš, víš? Toto. Čeho? Toto, presne co robíš. Proček, aké bych vynul máš za prekážku? Však práve. Co? Kto to povedal? Organizátor alebo hráč? Ne, vnútri to povedal. Tak sa to nemôže. A piču. Jak ešte ináč to mám spraviť teda? Ja neviem, ako načie potom ten štít, keď nebudeš spôsobne ostrieľať. Však to? Máš záložku? Víš si. Ty čo, mám? Mám, ja priznávam, ja sem poctivý. Ja priznávam. Ja má ryť do piče. Ja ešte ma netrefil, sem kričil, aj tak by ujebil kokot. Ten je trigger happy. Máš dobré štiplavé, ty pičo. Jau. Poď, ja sem priznal, ešte po mene vystrelil, aj tak by ujebil. Si trigger happy, kurva. Na púlka. To není možné, pičak, tak to teďka udelal. Jako to, co sa stalo, oni na respawn mě něco rozdávajú? To mi dajú. To ste ešte piču vidím, víš? Dobre, vrci, ja jdu v pohodě. Quick and quick and quick and quick. Ideme, chalani. Go, go, go. Zdrž na to, nemáme čas, vedi. Bež, bež. Co som tu zrozumiel? Jo, ok. Jeden, červená, červená. Co tu? Píče, daři barvu, kurva. Aká sklady? Ale poď, držím. Ja s tebou. Je s vami, ne? Hore, červená! Drž, smyčí. Mám. Opa, sorry. Červená! Dobre, ja trepil. Ty prvý, niečo mám. Nemám gule. Celé nás, teda? Frequency inbound. Tybinku, tybinku, kde si? Mňa neučuje. Možno. To je ako keď si v nejakom Afganistáne, všetci sa te snažia zabiť, ale nejde im to, lebo... Kade utekáš? Tam sú to Afganistánci. Afgánci. Afgánci. Afganistánec. Ale môžeš o táto robiť reconnaissance. Tak jasné. Vieš čo? Ne, stiahneš si nejaký Tinder a budeš im... Posielať po tej chvíli. Vadí, jemné, jo. V tejto miestnosti je ďalší východ? O, ja si myslím, že východ je už iba tady. Dobre. Je tu? Áno. Naľavo dvera, naľavo vchod. Kuchyň, všetko? Let me cook, let me cook! Jesse! Jesse! We have to cook another match! Pomer! Pomer! Počka, hej! Ultimátny herný test. Destruible toilet? Á, nie. To je test, to je undestroyable skibbery toilet. Tebe nikdy... Vídem. Druhá strana je vaša? Jaká druhá strana? Áno. Ale to je dosť dobrý zákon. Víš co, za celý deň to máš obúpané aj na novo nahodzené. Kam to si jebe predstav si, že tu vidú gulomety všade a ty si sereš.
Myslíš, že sa to nestalo niekomu? Však to v Ukrajine zabili, on je potrebu... nejakého, lebo strál. Lebo strál, no. To ti nevím. Ale ty sa reš... Ty hrusa. Nebudeš tu strát. Ty budeš bojovať. Myslíš na hore z budovy. Jo, to je naši. Jo, my sme tam v lese. Ideme hore? Nič, proste sú slabí. Počkaj, prečo by sme to skúsili z druhej strany tej budovy? Môžeme. Alex, ideš... Kde si? Alex, kde je? A on si to púšuje, nech. Dobre, dobre, tak poďme s nima. Poďme a my prebiehneme. Trč. Řidítka má napřed do prdele. Kámo. Jebe. Količko. Nemuseli by mne trčiť. To nezmieniem ani keby chcem. A zase tu černé gule. A černé. Píču, ja. Černé by nedosnilo, alebo černé, ne? To bylo na nás, to bylo na nás, to bylo na nás. To bylo z dola. Ideme dole tam, Vaník. Tohle hlavá strana tady. Tak zprava a dole. Čo to je? Aj tam hore? Okej, okay, ale asi to obchádzajte. Asi rád bych už dostal, hore. Prijem šestu. Keby dostane, tak mega moc zabud. Dva! Na mňa. Červená? Sme aj dole. Ideme dole, spátky ideme dole. A môžeme to pušnúť dole. Asi to dáme rán. Hit ten rán. Ideš prvý? Budeš to hecovať. Ja? Ideš prvý, áno, hrot. Dúho som neskapal. No, no, no. A co je? Tá ona, tá maringotka, či co to je za ňu. Jop, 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 jop. Ready? Ready? Takto zachalanema a tak doprava. Go, go, go. Bacha, bacha, bacha. Marek, som na druhej strane do piče, kde som chcel byť. Dobre, Marek, ja ti skúsim prejít po pravej strane do tej maringotky, hop. Ale tady na mňa strýla. Nemôže, má mňa. O piče! Ne, tam jen. Než by mi to strílalo. Hore sú!
Chcel som to ja prejsť z druhej strany, ale sú ešte aj dole už, ale úplne tam, ja keby z respawnu iba zejde dole. Ale máme chalenu tam, toto kryjú. Ide vám, ide vám. Kde? Za týmito bedňami s muníciou, jak keby. Aha. Tam je jeden. Hej, co myslíš? Možno keby že ideš podľa mňa. Marek. No? Keď si zabereš túto pozíciu, kde som ja, uvidíš pekne hen tam. A ja idem hen tam dole. Ja čo šancu, že ti dobre trafíš. Tak ty si tady dole. A strieľaj sem. Sem, aj spám. Červená! Na konci tejto chodby, úplne na konci, na tejto strane. Jak sa tam dá dostať ináč? Lebo oni čekajú úplne na ľavej strane, v podstate mŕtvy uhel, chápeš? Dobre, je ich tam víc. Skús spraviť, prosím ťa, to isté, co som spravil. Dobre, dobre. Červený. Už tam sú červený? Jeden tam je tam, ja som to povedal. Ešte odmýval. Ale je tam. Co to je, kurva? Máno červený. Co? Išiel. Čo? Dobre, držím to ostane.
podržíme to tedy. Takže by sme to mohli podržať. Jeden dole. Stíľaj. Nabíjam. A ja. Dobre, pohoda. Idem zpátky do okna. Vidíme.